centri. Ja berem jednu. All in. No dobra. Čtyři káčka. 4 Ačka. Ja mám 5. Ako môžeš mať 5, keď v balíku sú iba 4? Páni, nerad vás ruším pri vašich aktivitách, avšak máme isté nezrovnalosti v papieroch. Milanko, ale podľa týchto papierov nám tečie do bod. Všimol som si. Na, hrať. Milanko, vieš, aká je Európa? To čo má byť? Proste? Ja, tu je to malé obchodné centrum pod námestím. A čo z toho? Vynáša to? No už vzhľadom k nekvalitnému materiálu, ktorý sme použili pri stavbe, je odhadovaná životnosť budovy len na 2 roky. Ale... To stačí. Intrak sme stavali na pol roka a už stojí 20. Európa je oproti nášmu nasledujúcemu problému s prepáčením hovno. No, však veľmi dobre viete, o čo ide. Čo s tým spravíme? Vyhodíme ho do ľuftu. Na, odstavíme vodu. Čo spravíme? Ja viem, čo spravíte. No poď. Poď, čo? To čo je? Blázon. Nie, nie som. Čo teda navrhuješ? No, ponúkala možnosť, ako sa pomstiť škole. Tak vrav. Ukradneme triednu knihu. A vieš, čo stráži? No, za menšiu odmenu. To nemal byť to. Moja vizitka. Chlapi, to by šlo. Peniaze nie sú problém. Ale ako sa dostal sa z nášho strážnika? Ideme. To môžeš. O to povedz. Dostali sme informácie, že triedna kniha bola presunutá na toto miesto. Ideme tam. Dvaja, počkajte ma tu. Teraz kam?
Je to na najvyššom poschodí, hore poschodí. Agenti! Nemá to zmysel. Zdáte sa a odovzdajte triednu knihu. No, pán Žolík. Ale ja nie som žolík. Ale prosím vás! Však tá podoba je jasná. Vieme o vás všetko. Už dlhšiu dobu vás sledujeme a vieme, že ste plánovali únos triednej knihy. A preto sme ju premiestnili z objektu školy do tohto neznámeho objektu, kde ste boli prichytení pri čine. Pozerám, že máte veľmi zaujímavý arzenál zbraní. Ale čo tá mačka? To je kocúr. Znáte sa! Nikdy! Však nebuďme ako dlaždiči. Vyriešme to po starom. Tak na 3. 1, 2, 3. Žolík, vyhral si tentokrát. Daj mi kanister. Na čo nám je kanister? Drž. Chodte si von.